tomto videonávode chcem ukázať nové možnosti Mozilla Live, ako exportovať kešky do zariadení Android, ktoré sú pripojené cez tzv. Portable devices. Chcem si napríklad naplánovať výlet z okolia Nitry, tak nechám stiahnuť kešky z okolia Nitry. Najprv si vyčistím zoznam a teda z mapky Groundspeaku si dám online stiahnuť všetky keše v lite formáte, také, ktoré sme doteraz nenašli. Toto nejakú dobu potrvá, zatiaľ sa odmlčím. Po asi 1 minúte, kde som získal zoznam kešiek v okolí Nitry, ako vidím, žiadna z kešiek nie je taká, ktorá by mala nestiahnutý listing, to znamená, nie je ani jedna taká, ktorá by pribudla nedávno, aby som musel stiahnuť jej plnohodnotnú verziu. Takže teraz tento zoznam kešiek chcem vyexportovať do Androidu. Cez exportnú obrazovku, cez Portable Devices si dám nájsť v okolitých počítačoch zariadenia, tzv. MTP, a vidím, že tu mám pripojenú Monteru a zariadenie Lark Cirrus. Toto zariadenie Lark Cirrus má dve pamäťové médiá, a to je pamäť telefónu a karta SD. Tak na kartu SD chcem vyexportovať vo formáte Lotus súbor z okolia Nitry. Môžem si ho teda pomenovať ako chcem a nechám exportovať tieto listingy. Opäť sa odmlčím. Pripájam sa tesne pred dokončením sťahovania. Vlastne už aj došlo ku vyexportovaniu všetkých kešiek. Momentálne prebieha export dát do Androidu. Tento prenos tiež trvá nejakú dobu. Opäť sa odmlčím. Takže prenos do mobilu sa podaril. Sme o tom informovaní týmto okienkom. Zároveň sa nám zobrazí adresár Lark Cirrus, karta SD, Geo GPS, GPX. Teraz tento zoznam kešiek si chcem odoslať aj do zariadenia Garmin, preto zvolím tiež formát Garmin a vnútornú pamäť zariadenia Montery a nechám vyexportovať tento zoznam. Tento export bude podstatne rýchlejší, je to preto, lebo neexportujú sa obrázky, ale len spoilery obrázkové. Takže máme informáciu o tom, že súbor GPX bol odoslaný. Podobne si nechám zobraziť aj informáciu o tom, informácia o tom súbore je rovnaká, čiže zobrazuje sa mi tam 222 waypointov. Týmto rozhraním sa dajú prenášať údaje aj do klasického Garminu, ktorý som teraz pripojil k USBčku. Dám si nájsť zariadenia pripojené k USB. Ako vidíte, teraz mi našiel tu zariadenie Garmin, čo je klasický Garmin 550.
takže si nechám označiť Garmin 550 a môžem nehať vyexportovať kešky do tohto zariadenia. To znamená, cez to isté zariadenia viem posielať aj údaje do klasického prístroja, ako je Garmin opäť. Nechám pre kontrolu zobraziť. A opäť tu vidím klasický, že multicachiek je tam 12, tradičných 50, neznámy 22, Veraigo 1 a potom sú už waypointy, suma sumárum 202 obrazových bodov. Všetko, ďakujem.